Pretože viete, pokiaľ nikto sa nechystá, ako to vidíme v nejakých iných stranách, možno na nejaký útek po voľbách, tak potom... Ani vy, hej? Ani ja, pretože ja som povedal, ja som sociálny demokrat a ja chcem pracovať pre sociálnu demokraciu, aby tá politika na Slovensku bola. A je Smer sociálna demokracia, a preto, viete, pokiaľ, a nemám to naozaj, môžem deklarovať, nemám v pláne tam prísť a potom sa niekomu vyhrážať, že aha, ale ak ma nebudeš poslúchať, tak ja mám svojich 10 poslancov, s ktorými ti ujdem a vytvorím svoj klub. Takže z toho pohľadu je naozaj pre nás dôležité, akí kvalitní ľudia na kandidátke budú, aby boli schopní pracovať, aby mali primeranú odbornosť. A počty zaujímajú len tých ľudí, ktorí chcú po voľbách vyviesť niečo, čo si myslím, že slovenská spoločnosť odmieta, že sú zvolení za jednu politickú stranu a potom sa mocú v parlamente a sú schopní prejsť aj 3-4 rôzne poslanecké kluby a rôzne strany. Ja si myslím, že treba držať takú nejakú stavovskú česť a byť chlap. Keď ťa raz zvolili za Smer sociálna demokracia, tak v Smere sociálna demokracia aj zostaň a zastupuj jeho stranu, lebo voliči ti dali hlas kvôli tomu, že si bol na kandidátke Smeru a nie kvôli tomu, že si nejakým spôsobom, neviem aký lumen a najmúdrejší na svete. Ale som rád, že Slovenská republika v porovnaní s inými krajinami dnes v mnohých oblastiach je práve že prvou krajinou, ktorá príjma takéto tvrdé opatrenia a mnohí premiéri a krajiny reagujú až na základe našich rokovaní a myslím si, že to je aj správne. Radšej urobme v predstihu viac, ako potom chytať mačku za chvost. Povedzte teda, v tomto momente máme vyhlásený teda mimoriadnu situáciu, tak je správne? Áno, mimoriadna situácia v zmysle zákona. Tak, povedzte v tomto momente, čo to vlastne pre nás znamená tie najzákladnejšie opatrenia a ako sa budú vyvíjať, povedzme aj pribúdať v priebehu najbližších dní. V tomto momente mimoriadna situácia dovoluje štátu použiť niektoré opatrenia, ktoré bežne nemôže. No, zároveň v rámci tohto môžeme sankcionovať subjekty, ktoré nedodržaním nariadení budú ohrozovať verejné zdravie vysokými pokutami. Aj fyzické osoby. Aj fyzické osoby, ktoré už aj v týchto dňoch dostávajú všetci SMS-ku na území Slovenska, že pokiaľ majú byť v karanténe a neurobia tak, takže im hrozí pokuta vo výške 1600 eur, ktorú myslím 1590 alebo presne napísané v SMS-ke tá suma. Budeme vykonávať kontroly cez sociálnu poisťovňu, ak je to predpísaná karanténa cez PN-ku špeciálnu. Zároveň opäť žiadame všetkých obyvateľov, aby neváhali telefonovať na 158 a oznámili nezodpovedné správanie sa. Áno, no tak môžeme naraziť na super šíriča, ktorý dokáže v jednom momente, povedzme. No, ďalšia otázka sa týka gastroservisu. Chcela by som vás poprosiť, aby ste sa za mňa na obed pána predsedu Pellegriniho opýtali, či sa plánuje nejako kontrolovať zatvorenie barov, pretože vraj v Michalovciach sa niektoré bary, kaviarne a podniky nechystajú zatvoriť. Môžeme Michalovce presunúť na celé Slovensko, samozrejme? Bude vykonávať policajná kontrolu týchto zariadení. Takisto požiadame všetky mestské polície. Momentálne prebieha aj za účasti ministerky vnútra diskusia so všetkými krajskými županmi, aby sme mali koordináciu týchto aktivít. Ak sa nebude rešpektovať zatvorenie herní, zatvorenie barov, samozrejme každý, už ide o právnické osoby, môžu počítať. Musia byť zavretí. Keď nie, bude voči nim vyvodená až veľká pokuta, ktorá je v desiatkách tisíc eur, tak nech si to dobre rozmyslia. A poďalšie, ak by nepomohlo a táto situácia, ukazovalo sa, že sa nám po večeroch namiesto v baroch zdržujú ľudia v reštauráciách, kde veselo popíjajú, setkajú, zabávajú sa, tak obmedzíme aj otváracie hodiny v našich slovenských reštauráciách. Keďže sa tu diala genocída a plánovaná genocída, veď o tom už asi nie je pochyb. Pretože, a poviem to veľmi jasne, lebo sa budete na to pýtať, ako sa zachováme. Áno, určite. Ste už teda za to, aby sme do toho išli? Keď budeme vidieť, že napríklad sa vytvára akoby kontingent stíhacích lietadiel, napríklad, že Nemecko poskytne svoje, Francúzsko poskytne niečo, Švédsko zvažuje, Poľsko zvažuje a Slovensko by malo dať tých pár svojich letuschopných do tohto balíka, tak si myslím, že je splnená tá podmienka koordinácie s našimi partnermi. A preto chcem, aby sme robili tú pomoc tak, ako treba. Ja aj v tomto rádiu dovoľte, aby som to povedal ešte raz všetkým, ktorí nás počúvajú, ktorí veľmi rýchlo vynášajú súdy, že už nič netreba nikomu pomôcť. Aby sme si predstavili, že Slovensko niekto napadne a zaberie nám tretinu územia. A my Slováci, pokiaľ budeme rozhodnutí do posledného človeka sa tu brániť a nechceme kapitulovať, tak určite, keď budeme pýtať našich susedov o pomoc, tak by sa nám nepáčilo, keby nám odkázali, že nie, vzdajte sa už jednoducho raz a navždy. Chceme mier, tak nebojujte, nechajte sa ovládnuť. To by sa aj nám Slovákom nepáčilo, preto sa prihováram aj tým, ktorí tak rýchlo povedia, že už im nič nedajte, lebo čo, to sa nás netýka. Žijeme sa do tej situácie, oni sa musia rozhodnúť, či sa niekedy vzdajú alebo nevzdajú, ale nemalo by to byť vyvolané tým, že ich už úplne všetci nechajú na pospas a jednoducho zomrú od hladu. No, pozrite, rozhodol sa Robert Fico a Smer
opustiť tú štandardnú sociálno-demokratickú politiku a ten priestor, kde sociálna demokracia má so svojimi názormi stať a presúva sa viac do tej extrémnejšej pozície. To je loví v týchto vodách extrémistických. Kde si myslím, že sa rozhodol, že chce ísť po takých aj po strachu, po takých tých pudoch. A on je skúsený politik, chladnokrvný politik a on pokiaľ tam cíti, že touto politikou môže získať ďalšie 2-3%, tak jednoducho on tam v tých vodách loviť bude a považujem to za jeho dobre premyslenú taktiku, nie nejaké pometenie myslov. Hej, no ale toto asi teda nie je vaša cesta. Hlas sa touto cestou nevydá a nikdy nebudeme ľudí strašiť, nebudeme im vymýšľať nejaké príbehy. Ja pevne verím. Hlas? Jasne.